Na začátku jsem slíbil, že se pověnuji Tomáši Zdechovskému. Je to tady. Kašle na naše lidi. Nejdražší nafta. A co Andrej? Kašle na lidi a jel k moři. On věnoval dovolené Andreje Babiše minimálně 6 tweetů. No tak jsem si vzpomněl na jeho výlet. Skandál v koalici Spolu. Její europoslanec během pandemie utužoval vztahy na Maledivách. 3 noci v absolutním luxusu. Platili daňoví poplatníci. Tomáš Zdechovský má teďka nějaký asi problém, protože se neváhá hádat i s opozičními svými kolegy. Zdechovský obvinil Piráty z podpory pedofilů. Ivan Bartoš mu napsal šašku, Tomáš Zdechovský mu odpověděl: Ivane, až zas budeš zhulenej, nepiš na sítě. Zdeněk Hřib. Pan Zdechovský poté, co spočítal geje ve vlastní straně, se začal zabývat pedofilí. Chce hledat pedofily a sexuální predátory ve zprávách a vůbec všude jinde, než kde by měl především začít. Pan Hřib poté, co vyřešil dopravu v Praze, si šel poslat svým kámošům dětské. Všichni víme, že jste idiot. Nemusíte nám to připomínat. Na to jsem reagoval i já, že jsem poslední, kdo by se ho zastával, ale tohle to mě nepřijde jako adekvátní reakce. Prostě všichni všechno špatně. Takže Tomáš Zdechovský, nevím, co se s ním děje. Hele, tohle už je fakt na hlavu. I sleduju ty výstupy Zdechovskýho a říkám si, tohle má být seriózní europoslanec, diskuze o tak citlivým tématu, jako je pedofilie, a on to podává způsobem, který působí spíš jako bizár, než jako odpovědná politika. Tohle není téma na exhibice ani na nějaký zvláštní výkřiky do prostoru. A přesně tady má Nacher pravdu, když na to upozorňuje. Nejde o to někoho nachytat, ale říct, hele, tohle je divný, tohle není v pořádku. Protože když politik začne působit nepředvídatelně a chaoticky u tak vážných věcí, tak to prostě budí nedůvěru. Mně na tom vadí jedna věc, že se z vážných témat dělá skoro show. Místo klidný, věcný debaty máš výstupy, nad kterýma si člověk říká, jestli to dotyčný myslí vážně nebo ne. A to je špatně. Nacher to aspoň pojmenoval bez omáčky. A podle mě správně. Politika má mít nějakou úroveň, zvlášť když jde o tak citlivý oblasti. Tady to spíš sklouzává někam, kde by to vůbec být nemělo. Takže za mě, jestli někdo působí mimo, tak tyhle výstupy tomu fakt nepomáhají. A je dobře, že na to někdo upozorní. Pekný večer, vážení priatelia. Francúzsky prezident Emmanuel Macron odporúčil mládežníkom, aby aspoň na jeden deň odložili svoje mobily a sociálne siete. Radšej si prečítali knihu alebo išli von. Robí tak v rámci kampane na prijatie zákona, ktorý má decká do 15 rokov vo Francúzsku odstrihnúť od sociálnych sietí. Dobrý nápad. Žiaľ u nás nerealizovateľný, pretože vláda sa nevie s opozíciou dohodnúť už ani na tom, či je ráno alebo večer. Nie je žiadnym tajomstvom, že už niekoľko rokov nemám mobilný telefón. A čo sa deje v médiách a na sociálnych sieťach, sledujem len cez rannú písomnú skratku najaktuálnejších vecí, ktorú mi pripravuje jeden z mojich kolegov. Ak potrebujem telefonovať, použijem buď pevnú linku alebo telefón toho, kto je práve pri mne. Väčší prehľad si urobím sám zväčša v sobotu ráno, aby som sa mohol vrhnúť na prípravu jedného z príspevkov do tejto pravidelnej rubriky. Pri tomto sobotnejšom monitorovaní médií a sociálnych sietí zostávam niekedy v nemom úžase, keď vidím, čo niektorí politici, nominári, mimovládne organizácie, všelijakí influenceri či herci dokážu za týždeň navystrájať. Najmä ako krivia realitu a vytvárajú úplne falošný obraz o Slovensku. Všetko je zlé, nič nefunguje, ak niečo ide, tak nie vďaka vláde, ale napriek jej úsiliu. Keď niečo nejde, vždy je na vine vláda, aj keby išlo o výbuch sopky na Kamčatke. Taký protislovenský a protivládny denník N pred 3 dňami, obrazne povedané, s čiernou páskou na rukáve na znak smútku zverejnil, že inflácie, čiže zdražovanie, sa na Slovensku prekvapivo zmiernilo. V marci dosiahlo 3,5%, čo je najnižšia úroveň od konca roku 2024, teda za posledných 15 mesiacov.
Človek by namiesto smútku čakal radosť. Ale denník N nesklamal a v duchu politickej stratégie čím horšie na Slovensku, tým lepšie pre Šimečku vyjadril nádej, že v apríli sa tento trend určite otočí a bude drahšie, lebo sa do cien premietne zdražovanie palív. Toto už zdravý rozum neberie. Ten istý denník pod zámienkou objektívneho informovania šíri bludy o atentáte v Handlovej z 15. mája 2024. Aby to nevyzeralo ako tvrdenie, šíri otázku prívrženca progresívneho Slovenska na krčmovom mítingu. Citujem. Nemyslíte si, že to bolo celé divadlo? Ako sa to ututlalo? To zázračné vyliečenie a tak ďalej a tak ďalej. Kolegovia z progresívneho Slovenska, prosím, robte mítingy radšej mimo krčiem. Potom sa vám nemôže stať ani trapas s narcizmi, za ktorý by ste moju stranu upálili na hranici ako stredovekú čarodejnicu. Ešte lepšie je obviňovanie ministra pôdohospodárstva Richarda Takáča, že platí 10 000 eur za reklamu v dezinformačných médiách, ako sú napríklad e-report, hlavné správy či Extra Plus. Obvinenie prišlo z protivládnej a protislovenskej mimovládky Transparency International Slovensko. A médiá, ktoré takúto podporu nedostali, ho šírili ako COVID. Čiže keby Richard Takáč dal peniaze na reklamu protivládnym médiám, bolo by všetko v poriadku? To akože také Smečko, Aktuality, Denník N či TV Markíza nie sú dezinformačné médiá? E-report, hlavné správy či Extra Plus sú 100-krát objektívnejšie ako tieto mediálne patoky. Toto obvinenie negatívne preslávenej mimovládky má takú istú hodnotu ako dnešné vyjadrenie psychiatrického pacienta z Trnavy, že americký prezident a ruský prezident sú magori. Určite nezabudol ani na mňa. Alebo čo je objektívne na tvrdení portálu Actuality? Že jedine Putin mi vie zabezpečiť beztrestnosť, aby som nemusel do basy. A preto mu odozdám kľúče od Bratislavy a Orbánovi zas k Žitnému ostrovu. Veľa koksu, kolegovia, v aktualitách. To by som pochopil, inak ste sa museli úplne pomiatnúť a zblázniť. Vážení priatelia, stačí. A pretože tieto perly ducha protislovenskej a protivládnej kliky nemajú konca a musel by som sa im venovať najbližších 100 týždňov až do konania parlamentných volieb. Dal som verejný prísľub, že sa do týchto nezmyselných súbojov nebudem zapájať a že celú svoju energiu dám do vecí dôležitých pre Slovensko, Slovenky a Slovákov. Opäť mi dala zabrať energetická kríza spojená s vystrajaním Spojených štátov v Iráne a ukrajinského prezidenta Zelenského na plynovodoch a ropovodoch životne dôležitých pre Slovensko. Najpodstatnejšia správa je, že napriek zastaveniu toku ruskej ropy, na ktorú máme v zmysle rozhodnutí Európskej únie nárok, vláda v spolupráci s rafinériou Slovnaft naplňa svoju stratégiu mať na Slovensku najlacnejšiu naftu v okolí a porovnateľné ceny benzínu a byť hlboko v druhej polovici členských krajín únie s najnižšími cenami. Ak bude treba a kríza bude pokračovať, sme pripravení okamžite ponúknuť podporné riešenia, ako je napríklad výrazné zľavnené cestovné v hromadnej doprave. Je to ako na hojdačke. Včera som sa zúčastnil videokonferencie o spoločnom postupe pri zabezpečovaní slobodnej plavby v Hormuzskom prielive. A ponúkol som naše odminovacie kapacity pre zamínované pobrežia a skúsenosti z vodného manažmentu pre dotknuté krajiny v zálive. Počas tejto medzinárodnej konferencie, na ktorej bolo snáď 50 premiérov a hlav štátov, došla za veľkého potlesku správa, že Hormuzský prieliv sa otvára a ceny